Takže čaute u nového videa a v tomto videu si zahráme Final Death Race, takže poďme na to, dáme si new game a ideme na to. Škoda, že už tu nie je help, jak minule. No, takže zase tu sú noviny a takže poďme už hrať. Takže dáme si aj volanie a poďme začať. Klikneme a ja to neviem klikať. Čo? Ja to neviem veľmi ovládať, lebo som to dlho nehral. S týmto sa čo robí a svieti. Tak. A teraz nám takto volá. Zaujímavý hovor. Dúfam, že ho bude počuť vo videu. Keď nie, tak nevadí. Ani keď hru nebude počuť, tak to nevadí. Keď tu nič je, tu to čo je za robotu. Vypneme svetlo, ale nechápem koľko, prečo mám toľko mal batérií. Tuto asi musíme dobíjať. Co nie. Nechápem prečo toľko máme batérií. Takže dúfam, že to všetko bude fungovať. A sa pozrieme na ďalšie kamery, ale mám taký problém, že noc trvá si viackrát kliknúť, no sem nič nie. Sem nič, lebo všetci roboty ešte sú na mieste. A už máme 1A, M. A proste roboty sú stále na svojom mieste. Tu máme asi masku. Tu máme robotov, ale na svojich miestach. Dúfam, že sa nestraším teraz. Nejak minule som si dal už sluchátka, takže tu je viac hororové. Ojaj, no. Zatiaľ, nikto na kamerách. Jajaj, Bunny. Ani tak na to musím dať pozor, teraz bude asi whisky strašiť. No, poď a toto, keď budeme dať čo počuť v šachte, tak toto. Tak proste sa tam pozrieme a to tam bude asi dáme. No, väčšinou tam som to už pretilkou hral a väčšinou tam som stretol, ale stále sem. A ostatní sú sem. A Chica zmizla. Sem nikto nie je. Sem je Bunny, ale Chica asi by mala byť sem nikto. A predtým tam bola. Tu zasvietíme nikto. A tu možno je Chica. No, čo som hovoril, Chica je sem. A Bunny je sem. Takže tu máme nikoho. Nikto. A Bunny sem stále je. Chica stále, Baby stále. Tu je Bunny. A Chica. Sem je. Sem je Chica. Vidíte ju? Tam je Vika. Bunny ešte stále by mal byť sem, ale musíme si už dobiť tento music box, takže si ho dobijeme. A sem musíme... Kde všetci zmizli? No. A sem asi bude Bunny. Nie. Ale dačo počujeme. Tak dúfam, že to bude asi Bunny. Si teraz... Ty vole, asi je to on. Ale hrozne dýchčím. A je to hrozné. A dúfam, že to prežijem. Ale toto bude... Ale fakt tu dačo je. Ja sa strašne bojím. A dúfam, že to prežijem. Bo raz sa mi stalo, že som
ty vole, jak horko, ťažko som prežiť, ale sa mi to nefungovalo. Ale je sem Bunny, oj, čau Bunny, ty si môj kamarát, ty môžeš prejsť. My máme takúto asi Freddyho masku. A Chica, nechce sa k nám priblížiť. Ale zatiaľ nič nepočujem vo šachtách a dobijeme... Čo to počujem? Aha. Music box dobijeme. A nič vo šachtách, ja stále dačo počujem. A... Kde je Bunny? Sem nie? Bunny, kde je? Tu je! Tu je Bunny náš. Pekný a chce ísť do šachty. Má už počovou šachtu. Chica stále sem, to je dobré. No. A dúfam, že to tak prežijem. A keď nie, tak to neviem. No poď. Je vo šachte, tak to je zle. Tak to je veľmi zle. Z srandy som to zasadil, aby ma náhodou vystrašil. A keď sa taký robot nás vystraší, tak prehráme hru a to nevadí. No. A už nahrávame asi tak 6 alebo 7 minút, neviem. Takže za chvíľku by som to aj ukončil. Takže poďme ďalej. Á, Bunny je sem. Bunny. A musíme rýchlo dobiť toto. Zase music boxy, jak tam hrajka. Je Chica stále sem. Takže tu za chvíľku môžeme asi ukončiť a... Stále tu je Chica. Ahoj Chica. Music box. Čo je tu pri nás? To sice nie je. Neviem, prečo má toľko mal baterky. A Chica tak kde zmizla? Kde Chica? Chica zmizla. No. Zmizla nám Chica. A pozriem, koľko natáčame. No, natáčame už 8 minút, takže o 2 minúty končíme. A stále tu dačo mi zvoní a nič nevidím. A takto je v šachte. Takto bereme tento masku, túto masku. Pekná maska pre Freddyho. Freddy. On tak dýcha, že... To jak ja takisto dýcham gon, keď ty nejaký 50-metrový behám a už aspoň 20 kolečiek, tak to isto dýcham. Ale dačo stále však tak počujem. No vyleď na mňa, halo, zo šachty, asi je to Bunny, alebo Chica, neviem. Ale pomaly už budeme končiť, takže... Tu nikto? Nič, ale máme problém, music box. Koľko natáčame? 9 minút. A dačo sa nám tu prebujko. A Bunny, zase Bunny, ale musíme rýchlo dobiť music box. Rýchlo, Bunny, choď preč, to prehráme. Rýchlo. Poďme music box dobiť. A už za chvíľku budem natáčať 10 minút. Takže toto asi bude z tohto videa všetko. Takže